budeme dneska vyrábať liečivý balzám od našich včiel, ktoré nám vyrábajú taký biovosk v kvalite. A potom budeme vyrábať tinktúru z alkoholu a bude sa to volať, že antiparazitovica sa to volá. Je to starý juhoslovanský recept, ktorý som si doniesol zo Srbska. Môžeme začať od toho balzamu. Takto to bude vyzerať finálna fáza. Ja som si to pripravoval včera, pretože to musí 24 hodín stať v miske tie bylinky. Ako základ budeme potrebovať vosk, včelí vosk. Ja si to zapálim, ona tá voda už je predohriata, čo je super. To nám trošku urýchli čas. Dobre. My si hneď do toho vlastne môžeme pridať ten vosk. Čo sa týka gramáže alebo takého množstva, ja robím veľmi jednoduché recepty, ako som to teraz povedal, presne podľa intuície, akože ja vždy zavarím niečo iné, hej. Čo sa týka akože štruktúry alebo toho, ja to dávam tak na pocity. Základný pomer, keď začínate robiť, je 1 k 1. To znamená 1 diel vosku, 1 diel olivového oleja a kokosového oleja. Dobre, takže toto počkáme chvíľočku, kým sa nám začne topiť. Kým sa nám to roztopí, tak zatiaľ si spravíme antiparazitovice. Aby sme nečakali, aby sme už utreli čas. Čiže kľudne, toto bol asi, videli ste, že to bol asi takýto pohárik pol-litrový, tak v podstate niečo také množstvo dám aj toho kokosového oleja. Pridávame olivový olej. Dobre, takže ja by som za chvíľočku prešiel teda k tej antiparazitovice, kým sa nám toto bude roztápať, dobre? A toto dáme na najväčšie, dúfam, že to nevybuchne. Dobre. Nalejeme si vodečky. Dáme si na začiatok jednu fľašku a potom, keď tak dolejeme, uvidíme, koľko tých orechov. S orechmi je to tiež tak aj s bylinkami, keď robím rôzne tinktúry. Také základné pravidlo pri tých tinktúrach je, aby to bolo zaliaté alkoholom. A ten účinok nie je taký silný, ako keď dáte bylinky a zároveň alkohol, že to je celé naozaj že husté, že to je masa, ktorá sa ledva dá premiešať. Potom budeme potrebovať základné suroviny, ako je klinček, škorica, badian a vanilka. A do toho ešte trošku tinktúru sa dochucuje cukrom, aby bola taká neveľmi horká, aby bola priateľná, taká trošku sladká. Ja dávam na takýto pohár po jednom sáčku zo všetkého. Ten struk vanilkový si môžete kľudne trošku rozobrať, že nemusíte ho dávať takto celý. Zamiešame to. Dôležité pri tej tinktúre je, že tá tinktúra sa dáva na slnko. Že sa nedáva v lotienia do chladu, do špajzy, ale dáva sa na slnko, mala by tam byť 3 týždne a mali by ste, samozrejme zase podľa času, pretočiť, pomiešať, ako poznáte závodné. Ohľadne týchto korení a tohto zeleného orechu je veľmi odpudzujúce pre tie parazity, čiže slúži to na zabíjanie tých parazitov v črevách, v tráviacom trakte. Dobre, v podstate, ak máme ten rozmarín nastrihaný, super, ďakujem veľmi pekne, tak ho tam môžeme pridať. Ešte ten mozg nie je úplne roztopený, ale oni tie bylinky, keď sa tam dajú, tak vlastne musia sa nejakých 10 minút tam povariť, hej? A po tých 10 minútach sa to odstaví. Silice sa dávajú v druhej fáze, keď máte hotový ten produkt a idete ho zahriať, až potom sa dávajú silice, lebo silica je veľmi prchavá látka, čiže v podstate tým zahriatím by sa vám tá silica vyparila z toho, hej? Balzám už je rozstavený, tak si ho vypneme, predsedíme cez sitko. Lepšie si dať teda sitko s väčšími otvormi, keďže je to vosk a vosk rýchlo tuhne, aby sa nám nestalo, že sitko s menšími otvormi nám neupchá.
No a teraz v tejto fáze vlastne, ja si to dám znova na tú horúcu vodu, aby nám to netuhlo, ale už nezahrievam, už to nechám tak. A teraz vlastne príde tá finálna fáza, ešte keď tam dáme tie silice, nezabudnite na tom, keď to budete robiť, tie silice dávame nakoniec. No a teraz dáme tú metu do toho, naklapkáme klapky. Hovorím, ani to nepočítam, približne okolo 25-30 klapiek. Na záver si ešte povieme tie účinky a spôsob aplikácie tomu liečivému balzamu na suché pery. Potom ho používame ako krém na ruky, na zničené alebo suché ruky. Potom vieme použiť ten balzam na štipance, odreniny, rôzne ránky. Tú suchú pokožku robí zase vláčnou a regeneruje tým, že je tam nechtík, ten sceluje vožu, opravuje ju. Rozmarín dopomáha tomu regenerovaniu, lebo rozmarín prekrvuje tie cievy a tie samotné oleje o sebe sú liečivé tiež. Takže to je balzám. Keď pôjdeme k tej antiparazitovici, ten, kto sa cíti, spraviť si nejaký pôst jednodňový, alebo 16-hodinový, alebo 36, každý ako sa odhodláte. A už počas toho pôstu začať užívať tú antiparazitovicu, potom ďalej pokračovať aspoň 7 dní v kuse. Ideálne je dovyužívať 50 ml flaštičku. To je na 14 dní by mala výsť tá 50 ml flaštička. To je ako taký ideál. Keď si nedávate hladovku, tak dávať si to aspoň 15 minút, ideálne 30 minút pred jedlom. Predtým, ako tie parazity nakrmíte, najskôr ich treba trošku poničiť a potom sa môžete najesť. Teda kedy to užívať, ešte poviem pri tej antiparazitovici, ja to hovorím tak, keď ste unavení a neviete ten dôvod, že z čoho, alebo máte karpiny v očiach, to je tiež taký príznak tých parazitov, tak vtedy si treba dať takú kúru a potom treba zase počkať mesiac, dva a potom sa to dá vlastne zase zopakovať. Na záver by som vám chcel teda všetkým poďakovať jednak usporiadateľom a potom by som chcel poďakovať vám všetkým zúčastneným, tu prítomným, takže to je asi všetko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne.